Ponúkame na prenájom priestory v Galvanyho Business Centre 1, ktoré sú alokované na prvom nadzemnom podlaží. Toto je priestor od výťahov spoločných, ktoré smerujú aj do podzemnej garáže, čiže priamo suchou nohou sa dostanete do priestoru a poďme sa teraz pozrieť na priestor. Toto je spoločná chodba, kde sú dispozične umiestnené toalety v rámci tohto priestoru. Dámske, výlevka pre upratovačku, pánske, tu je priestor pre kuchynku, a taktiež serverovňa, ktorá je klimatizovaná, ktorá môže aj slúžiť. Je dosť veľká aj ako sklad. A poďme sa pozrieť už priamo do kancelárskeho priestoru. Priestor je v pôvodnom stave po pôvodnom nájomcovi, to znamená, že prenajímateľ v rámci požiadaviek od budúceho nájomcu bude upravovať priestory, samozrejme výmena koberca, omalovanie, dispozičné usporiadanie. Čiže toto je taká vstupná, možno recepčná časť. Toto je samostatná kancelária. Tu je ďalšia samostatná kancelária. Dispozične sa netreba viazať na tieto súčasné kancelárie tým, že tento priestor sa dá modifikovať, prispôsobiť variabilne ďalším požiadavkám nového nájomcu. Tu je kuchynka, ďalšia kuchynka, alebo jedna z tých kuchyniek bolo aj na chodbe. No a tu je takýto veľký open space. Tu je výhľad na hotel Gate 1 v rámci lokality, ktorá je veľmi dobrá z pohľadu komplexnosti služieb. Je tu nákupné centrum Avion, IKEA, XXX Lutz, Hornbach a ďalšie nákupné centrá a taktiež aj 4 ďalšie biznis centrá okrem tohto. No a tuto je vlastne tento priestor delený takýmto spôsobom na dve samostatné kancelárie. Všade v kanceláriách sú stropné fankoily, ktorými sa aj kúri dá aj chladiť, samozrejme na chladenie hlavne. Kúrenie je zabezpečené jednak v podlahách, jednak aj postrannými radiátormi. Dvojité podlahy, zdvojené floorboxy s floorboxami. Tuto vidíme v tejto kancelárii. Vie byť pekný výhľad priamo na nákupné centrum Avion, to je taká rožná kancelária. Tu je ďalšia kancelária. Čiže je to taký L-kový priestor, kde časť priestoru je situovaná vizibilne na Avion a na ulicu Galvanyho a časť je situovaná z boku na hotel Gate 1. Žalúzie sú elektricky ovládateľné. Som spomínal, všade v priestore sú klimatizácie, časť je vykurovanie, postranné radiátory. Časť v kanceláriách sú to na podlahe integrované radiátory. A tu sa zase dostávame späť na recepciu. A tu je vstup.